Múzeo Oravskej dediny ožili remeslá našich pradedov. Súčasní remeselníci nám predviedli svoje umenie a veru, bolo sa na čo pozerať. Múzeum Oravskej dediny pripravilo v poradí 9. ročník podujatia Oživené remeslá. Organizátori pripravili pre návštevníkov múzea bohatý kultúrny program. Chceme formou ukážok a výrobných technológií ukázať návštevníkom, ako ktoré materiály sa spracovávali v tej starej podobe, ale samozrejme i ako ich spracovávajú remeselníci v súčasnosti. V tomto roku sme si vybrali tému, ktorú prezentujeme v piatok, a to je téma hlina a jej tvár. V diskusii s návštevníkmi priamo, alebo teda z pódia, sa návštevníci dozvedia vlastne celý technologický proces výroby tejto keramiky. Okrem toho máme v tomto roku predstavenie tesárskych techník. Majstri zo Zuberca z Habovky predvádzajú výrobu zrubu a kresanie dreva. No ďalej chceme sprevádzkovať mlyn a vyskúšať technológiu mletia. Po rekonštrukcii budú môcť návštevníci nahliadnúť priamo do súterénu mlyna a spoznať celý jeho mechanizmus, ako aj spôsob mletia múky v minulosti. Chceme to sprevádzkovať a vyskúšať, že aká múka, respektíve aký šrot sa nám podarí umlieť. Nasledujúce dni boli zamerané na remeselnícku výrobu a prezentáciu ľudových odevov. Program vyvrcholil v nedeľu. O 12. hodine bude svätá omša v kostole, ktorá je venovaná práve ľudovým výrobcom. Potom bude pokračovať koncert v kostole. Účastníkov medzinárodných majstrovských kurzov z celej Európy prídu k nám umelci. Po obede bolo venované včelárom a trojdňové podujatie zakončilo vystúpenie folklórneho súboru Oravan.